Hnaciu časť spojky tvorí zotrvačník a prítlačný kotúč. Obe tieto časti sú spojené svorníkmi v jeden celok, ktorý je pevne spojený s koncom kľukového hriadeľa. Pomocou prítlačných pružín je medzi zotrvačník a prítlačný kotúč stlačená hnaná časť spojky, lamela, ktorá preberá otáčavý pohyb kľukového hriadeľa. Vypínací mechanizmus tvorí spojkový pedál. Ak vodič zošliapne spojkový pedál, pôsobí tak prakticky na dvojramennú páku, ktorá je otočne uložená na čape. Ak premôže vodič tlakom nohy na spojkový pedál silu prítlačných pružín, uvoľní hnaný kotúč, lamelu, a tým odpojí hnaciu silu motora od prevodového mechanizmu a tiež od hnacích kolies vozidla. Ak uvoľní vodič pedál spojky do pôvodnej polohy, prítlačné pružiny svojím tlakom obnovia spojenie medzi hnacou a hnanou časťou spojky.